Samonabíjacia guľovnica od firmy Browning, model Bar, Prestige, Zenith, Wood. Guľovnica má orechové drevo so stupňom 3, zakončené gumenou bodkou, lícnica. Príprava na pútka na remeň, pištolová rukoveď, napínanie zbrane s poistkou, záver natiahneme dozadu, vypustenie záveru, vybratie zásobníka, ktorý môže byť troj alebo štvoránový, magnumové alebo štandardné strelivo. Zbraň má výborné mieridlá s optickým vláknom, kanilovanú hlaveň čiernej farby. Dĺžka hlavne je 51 cm, celková dĺžka zbrane 105 cm, váha guľovnice 3,3 kg. V príslušenstve ďalej nájdete zámok s číselným kódom, pútka na zbraň, kľúč a rôzne mieridla. Guľovnica od firmy Browning, Bar, model Prestige, Zenith, Wood, kaliber 9,3 x 62. Guľovnica firmy Browning.